Ahojte dievčatá, čaute chlapci, ja vás vítam pri ďalšom videjku, teraz tentokrát to už je z hry RuneScape. Možno niektorí poznáte, je to MMO, asi MMO alebo RPG, nemusím sa pozrieť, ale niektorý z tých dvoch a veľmi sa mi páči. Ja to som hral, ja som to hral takedy dávno, som bol veľmi dosť vymakaný. Ale prestal ma to baviť a som to tak trošku vymazal. No a teraz ma to opäť začalo a no takto. Neviem prečo, ale tu mi zmysli levely a to si musím ešte nejako pozrieť. No, mám tu to later body, akože toto, potom tam bronzovú prilbu, štít a meč. Začínal som tak trošku s lukom, ale prešiel som na meč ironový, ale v batohu som si kúpil toto. Styl, a to by som určite chcel, potrebujem na to level 20 a som 8, pozriem sa. Ale tým pádom potom je tu aj, proste sú tu levely, a napríklad je to level spracovaná rúd, alebo ako vám to povedať, smelt. A tým pádom vypaľujete, akože dostávate tie zo mede a tinu, dostávate bronz a tým pádom to tak moc lepší, nie, gej. OK, no a tak vám to vypadáva a tým pádom, no a ja potrebujem XP aj za to, že robíte. Takže ja robím štity a potom ich predám a za to dostám XP. No a tu som level 19, so chvíľu budem 20. No a tým pádom potom musím robiť prvé later body, sú šitné, a potom si ubač later copper, bronze body sú prvé, sú totálne shit a potom si už môžete urobiť poriadne. Takže ja len útočím a kopem a vypekam, aby som proste sa teším, už sa totálne vyložím a už to bude robiť niečo iné, než len toto. Malo tinu. Či? Ja neviem už. Nie, hovedo. To zabralo fleka. Hovítko. Tu je tin. Čo potrebujem tin? Čo potrebujem? Nie, nepotrebujem tin. Hovedo. Ok, potrebujem copper. Čo vám povedať? No, takže ešte potom štít, nejakých 30-75, to už je pokročilý bronzový štít, potom tu dohávky, toto. Meň mám ironite, to som vám hovoril, celkom fajné. Potom tu máme later gloves. No, to sú gloves. Rukavice by to mali byť. Rukavice? Áno. Ale hodili by sa aj topánky, ale neviem ich zohnať, alebo ešte by som chcel určite zlepšiť. Takže ja to celé, to už bude chvíľka. Lepšíme level, budeme nový, jupi. No už dlho nebolo video. A ja mám pripravnú NHL-ku, ale potom to dám až po RuneScape. Dúfam, že mi nikto nezavolá. No nič. Tak toto bude, to už bude minútka, čo mám zatiaľ povedať. Neviem, či bude ďalší diel z Minecraftu, fakt neviem, mám ich, ale neviem. Blbol mikrofón mám na sluchatkách, teraz to dávam. Element silver, yeah! Počkaj, to je, motherfucker. Mám to bol dobrý level, ale kamaráti, sere ma, že tu mi zmizla jedna vec, šajze, toto, no už tu mám skilly, takže toto je 15, potrebujem 6, nie, potrebujem 20, na meč 20 a ešte toto na 16, takže no, mám čo robiť. OK. Tak.
OK. A toto vykopeme tamto, toto. A už to bude. Mám sa 50 Orocoráš. Viem, nie je to moje meno, ale tak trošku som si dal nové meno, alebo niečo bolo menom. Takže tak, a toto bude posledné, už pojeme domov. No, nepojeme domov, pojeme to vypiec. Inak celkom toto poznám, raz to hrajem, určite to veľa z vás ľudí hrajú, ten je celkom good, to fajné. No vykop to. OK. Nachádzam sa, ukážem vám takto. Nachádzam sa v Bedhorpe. Bude to stále blbnúť. Dobre. Nachádzam sa v Budhorpe, je tu strašne veľa, ocitnite sa najprv tutok, to je to hlavné, ocitnite sa tu najprv, ale ja som nedišiel do Budhorpe, je tu dosť veľa, proste je tu všetko, ale aj tu, Al-Khadira a tu je všetko. Ešte tuto nie je zle a ostatné by som sa mohol ísť pozrieť. No. Teraz si poutočíme. Zberiem toto tu. Zruš sa ty. No. Dobre. Ja sa to aspoň tak presunúť. Tam, ku FPS-kam. Tak, a klikneme na to a ideme to piec. Ideme piec. Takže tým pádom to môžem až od 15. levelu. Takže tak. A koľko to je 11? To fajné. No rob. Takže. No, je to možné, že už aj. Ešte keď tamto robíme, no to bude fajné. No rob. Čo, nový level? Nie. Chvíľu. Bude to už 14. OK, a teraz toto. A už to bude 14. Alebo aj rukavice, ale to nie sú. Škoda, to sú pre VIP, alebo jak ich nazvať. Ja mám toto robiť. Iba 3, počkaj. 3 a mám jedno, tak jen to rýchle natáži jedno, aby som mal 4. 3 x 30. Bolo celkom dosť. Áno, toto chcem. Asi viem, na čo to je. Pojeme hneď do banky. Asi pojeme do banky po jednu vec. Nie, ja budem bojovník, lebo môžem byť aj asi čarodejník a to je asi tá kniha. A nie, ja som nepotreboval toto, ja som potreboval tin. Alebo cin. Alebo nie, copper. I don't copper. I mine tin rock. OK. Takže minimum babka tu. A tu keď pôjdete dozadu, tam bude misia. A tam bude misia a potom dostať takú kulovú sekerku, ale ešte na čo. Zatiaľ nic z nej proste nedal, ani sa nedal sekať, ale nejako keby battle alebo niečo tak. Budeme dávať dole s našim krásnym ironovým mečikom. Takže jedno. Rob to. OK. Tak. A 4. Rob. 6, 5 a level up. Oh yeah. No, bronz, 2 sword. Ukáž. Toto. Ale to je na 2 ruky, ja to ja nechcem. Select. Ne, nejaký damage by som chcela. No ideme. No ideme, ale ešte to predáme. Predáme ešte toto. A pôjdeme bojovať. OK. I need your life. Neviem si viac. OK, tak a dáme max. Sell. No, celkom zarobili sme. Máme už 1300, tak. No, bielý vlčík. Ty nestrieľaj. Ole. Pekne. No, ty sa bráň.
Kopni ho. No, a by ho. By ho. Pekne. Ohňu. Daj mu. Tak ohňozdorný. Lobby meč mám ešte. Nevieme ho dať? Ten nevie trafiť. Ten noob. Dobre si neho. What the fuck? Dobre, to zjedneme. Mám ironový meč, no. Piskací. No, konečne. Čo to je? Blake Rob Top. Top? To je niečo iné. A mám viac života. Top. Top. Ok, toto isté. Čo tamto ale? Damage. Počkajte, porovnáme damage. 25, 24. Aha, chápem. Tak ja mám kožený. No, takú palicu mám. Ale nemám, treba ku tomu nejakú, že knížku. No, bránca. Brána. To je magor. Daj mu. Dal som ho? Všej. No, a tak už chcel by som to ešte dneska dosiahnuť na 20, vydať video a zajtra by ste sa mu v ďalším videom aj s týmto mečom. No, zatiaľ nám to ide. Ja som raz si pamätám, jak som chcel oakové stromy dávať dole, tak som rúbal stromy a dopadlo to tak a potom tie stromy boli na ono, tak som na to vykašľal na stromy. Dobre. Teraz som trošku začal aj variť, aj oheň zakladať a inak tak skúsal som to s lukom, ale tak to lepšie. Tak sa mi to viac páči. Krása. Čica. No, chvíľu bude level 16. No veď. Čo mám povedať? OK. No, neviete asi, kedy som začal, že aké dlhé má byť video. Už asi 5 minút dajme tomu, tak dajme ešte do 10-15 minútové videjko. OK. No daj mu. Ešte. Čo je? Bronze 2, no. Že či to je ten obojručný. 111. Áno, je to oboj. Ale on je pomalší, takže ja to nechcem. Sorry. Nechcem ťa. Daj mu. No buď aj ranové, alebo stylové brnenie, neviem už. Pekne, teraz ich tu večera je dosť. No. Toto by mal byť posledný. Nie, prosím, ty neger. No vidím. Piťa Jana. No. Pohyb, daj mu. No. No, haha, noob motherfucker. A level up, oh yeah. Potrebujem 20, takže už iba 4 levely. Čo to? No, s nimi sa tu nejdem hrajkať. Takže ideme preskúmávať mapu. Takže, ok, dáme si na teleport. A pôjdeme objaviť tvarové, lebo tu sa mi to páči, je tu všetko, totálne, všetko je tu, aj Kadire, takedy v Kadire som ničil, tam je taký jak vojakov a tam sa mi zabíjal, tam denne prišlo na účet 1000, hej, no tak potom už no, takže, aha, takže, tu sa v tom nevyznám. Tu som bol. Budhope. No. A tu chcem ísť aj nejako. Takže kde to chcem ísť? Pod Budhope. Mohol som sa tam naloniť. Takže tu by to malo byť. Počkaj. Kde je sever? Tam niekde. Čo je? Až od levelu 26. A inak
to bolo level 26 a tak, keď budem 21 je aj, keď dobre idem. No, toto mi tak pomôže. A mal by som ísť, no počkajte. Idem dobre. No okej. OK, tam bod horpe, ale aj v Kadiri, tam som si kúpil ten mečik. Tu nejaké extrémne hrad sú, než moc, tam to je také dosť fest dobre, lebo tá osada, no doríte, proste tá osada, tam máte všetko. Máte tam stromy, potom je tam jazero na chytanie rýb, hneď aj na odpečenie, potom tam je hneď aj na, môže tam do baní, ale videl som niekde, pamätám si, že som tu niekde videl ironovú, že baňu, že bol tam iron. Ale menší problém. Neviem, kde je, lebo vymazal som to. OK, jupi. Čo je tu? Mám ho zabiť? Tak, čo je? Mimák. Bo má dačo. OK, ja nechcem ja nechcem. Aha, ja som si nedal. Dobre. Takže odomkneme si teleport. Ja sa to dá jak... Pojím, kde idem, do opačnej. Je tu. OK, pojem kedy. To sa nedá. Pôjdeme, ukážem vám tu Al-Khadiru, čo som takedy robil. Takže, šup. No, krása. OK, som tuže a ja som chodil tutok. Tu jak som ich zabíjal. Tu som stále, ale to som bol ešte malý, to som neviem koľko má rokov. Tu som ich zabíjal, asi pamätám, od level 26, ale niektorí aj od menšieho levelu. Neviem, ale tu áno, dobre si pamätám, sú tu čestičky. Čo je v tých čestičkách? Aha, toto áno, dobre si pamätám. Áno, tu stále bolo začínať, nezmenilo sa to. A čo je? Tu? Hovno. OK, zoberiem si. Nie, nechcem toto. Toto. Dobre. Tak, a proste tu som tak chodil a killoval, potom tam je banka, tam niekde som si kúpil môj meček. No a tým pádom by som sa s vami chcel rozlúčiť a pri tejto hre sa uvidíme aj na budúce.